Ahojte a vítajte pri sledovaní tohto kanálu. V tomto videu si to vyšľapeme na Lysú horu a dáme si tipy na ubytovanie na jej samom vrchu. Výstup začína v obci Malenovice, ktorá je asi 240 km od Bratislavy a 80 km od Žiliny. Cesta cez Makovský hraničný priechod bola síce prikrytá utlačeným snehom, ale až k hore bola posypaná štrkom a tým pádom zjazdná bez reťazí. V doline Satinského potoka je možné na niektorých miestach parkovať popri ceste, ktorá vedie k rekreačným zariadeniam. Po zaparkovaní je to už po žltej turistickej značke, ktorá je zároveň naučným chodníkom Lysá hora. Dolinou preteká potok Satina, ktorá tu vyformovala prírodnú pamiatku vodopády Satiny. Hlavný vodopád je 1,7 metra vysoký a pretečie ním až 90 litrov vody za sekundu. Pozrieť si ho je najlepšie na jar, kedy je najvýdatnejší. Lysá hora je účnatý vrch pohorí Moravsko-Slieskej Beskydy. Pohorie je na severovýchode Česka v Moravsko-Slieskom kraji a na severozápade Slovenska v Žilinskom kraji. Známe vrchy pohoria sú aj Smrk a Knehyne. Až 26 vrcholov presahuje výšku 1000 metrov nad morom. Po ceste sa nachádza prírodná pamiatka Ondrášove diery. Ide o pseudokrasový jaskinný systém. Pukliny a prepadliska sú tak domovom rôznych druhov vtákov a netopierov. Jaskyne na Lukšinci boli spájané s povestiami o zbojníkovi Ondrášovi. Vravievalo sa, že v sieti podzemných dier schovával Ondráš nalúpené poklady. My sme v zime radšej z cesty neschádzali, pád do jaskyne či prepadliska by bol veľmi nepríjemný. Najvyšší vrchol, Lysá hora, dosahuje výšku 1323 metrov nad morom. Na vrchol je postavená meteorologická stanica, vysielač, stredisko horskej služby a horské chaty. Vysielač bol vybudovaný v 80. rokoch 20. storočia. Šíri sa ním televízia Nova a prvý a druhý okruh Českej televízie. Architektonicky jedinečný stožiar dosahuje výšku 78 metrov. Ako tip na ubytovanie a stravovanie vám v tejto časti predstavíme chatu Maratón. Chata má veľkú reštauráciu, kde sa čapuje Radegast. Izby sú v chate v dvoj-, troj- a štvorlôžkových izbách, kde každá izba má svoju kúpeľňu. Ďalšou možnosťou je ubytovňa Desítka, kde si viete zarezervovať posteľ v 6-dĺžkovej izbe, kde kúpeľne sú na chodbe objektu. Na stránke lysa-hora.cz si viete pozrieť cenník a spraviť rezerváciu izby, platí sa vopred.
Cestou dole sa ešte na okamih zastavíme v hostinci u Veličku. Rod Veličkovcov prevádzkuje hostinec nepretržite už od roku 1825. Ide zrejme o najstarší hostinec v tomto kraji. Hostinec má čaro dávne minulosti a heslo na výčape hovorí, kto nebol u Veličku, nebol v Beskydech. A to je zo zimnej Lysej hory všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.